Je pondelok 12. október, začínajú správy po slovensky. Tretia vlna koronavírusu, ktorá sa očakáva v jeseni, môže o 2 týždne priniesť nárast novonakazených a predpoklady sú, že môže ísť až o 500 pozitívnych ľudí denne. V prípade, že sa prekročí tento počet, bude sa zvažovať, že sa preruší výučba v školách a na fakultách. Epidemiológ Branislav Tiodorovič povedal, že ak nebudeme rešpektovať nariadené opatrenia, deti do škôl nepôjdu. Podľa jeho slov tento týždeň bude veľkým testom pre ďalšie prípadné opatrenia. Keď pozrieme na aktuálne údaje zo stránky COVID-19 RS, ktoré sa aktualizujú každý deň okolo 15. hodiny. Za posledných 24 hodín sa v našej krajine robili testy 5263 ľuďom, z nich 67 vzoriek bolo pozitívnych. Situácia je zatiaľ uspokojivá, preto nezabudnime na heslo ROR, ruky, odstup, rúško. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s riaditeľom kancelárie Centrálnej komisie pre zahraničné veci Yangom Diečim, ktorý mu predniesol odkaz od čínskeho prezidenta Xi Jinpinga. Z odkazu Vučić zverejnil len to, že Srbsko a Čína sú dve priateľské krajiny, ktoré rozvíjajú vzťahy vo všetkých oblastiach spoločenského života a aj počas epidémie si pomáhajú. Zdôraznil pritom najmä návštevu čínskeho prezidenta v Smedereve, kde železiarne kúpil čínsky HBIS, čím čínska strana zachránila 5000 priamých pracovných miest a okolo 12000 nepriamých. Čínsky vysoký predstaviteľ sa dnes stretol aj s premiérkou Annou Brnabičovou a ministrom zahraničných vecí Ivicom Dačičom. Projekty pre Fruškohorský koridor sú takmer ukončené a výstavba by mohla začať už na jar, povedal riaditeľ verejného podniku cesty Srbska Zoran Drobňak. Podľa jeho slov v rámci projektu je plánovaná aj výstavba mostu cez Dunaj a tiež 3,5-kilometrový tunel popod Frušku horu. Cena týchto prác na ceste dlhej 48 kilometrov prevyšuje 600 miliónov eur. Minister baníctva a energetiky Alexander Antič uviedol, že v 60 mestách a obciach v celom Srbsku sú vykurovacie systémy pripravené na začiatok sezóny. Podľa jeho slov od dnes sa takmer vo všetkých prostrediach začali tepelné skúšky. Zdôraznil, že energetická situácia je v Srbsku úplne stabilná. Čo sa týka Starej Pazovy, vykurovacia sezóna oficiálne začína 15. októbra, ale kvôli predpovedi počasia, ktorá aktuálne hovorí o ochladení v týchto dňoch, verejnokomunálny podnik Top Plana informuje, že od zajtra postupne vstupujú do režimu kúrenia, pričom zatiaľ platia staré ceny tepelnej energie. Všetky nevyhnutné kontroly, opravy, príprava a skúšky na začiatok novej vykurovacej sezóny boli realizované v auguste a septembri. Top Plana svojim systémom hriatia pokrýva okolo 114 000 metrov štvorcových. Do galérie portrétov významných osobností spoločenského a kultúrneho života vojvodinských Slovákov, ktorú od roku 2011 buduje Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, pribudol ďalší obraz v poradí 16. od akademického maliara Pavla Čányho a je to portrét Miry Brdkovej. V piatok 9. októbra sa v týchto priestoroch v Novom Sade otvorila výstava Miry Brdkovej s názvom Reflexia 1, na ktorej je inštalovaný cyklus jej vzácnych vyšívaných obrazov. V rámci vernisáže bol verejnosti predstavený aj spomínaný portrét staropazovskej výtvarníčky. Výstava je otvorená do 23. októbra v čase od 9. do 14. hodiny. Pozvánka do knižnice na zajtra 13. októbra. O 18. hodine sa v priestoroch Národnej knižnice Dositea Obradoviťa v Starej Pazove odprezentuje kniha umeleckých reportáží Mysterium o pazovských bicyklistkách, ktorú napísal novosadský spisovateľ, novinár a publicista Željko Markovič. Reportáže a príbehy sa týkajú života sriemskych Slovákov a od roku 2004 do 2013 boli uverejňované v novosadskom dnevniku. Text je doplnený nielen autorovými fotografiami, ale aj fotkami novosadského fotoreportéra Slobodana Šušneviča. V programe v knižnici budú zajtra účinkovať aj Nebojša Kuzmanovič a Martin Prebudila. V 12. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Dunaj a Omladinac prehrali na svojich terénoch. Omladinac hral s Bečejom 1918 a výsledkom je 1-2 a Dunaj prehral 1-4 s Tisou z Adorianu. Jednota si na hosťovaní v Báčkej Palanke, kde hrala s mužstvom OFK Starý Grad, vďaka víťazstvu pripísala 3 body.
Volejbalisti jednoty si pripísali druhé víťazstvo v druhom kole prvej ligy Srbska. Ako hostia zdolali družstvo Vanula 14 z Valjeva s výsledkom 3-1. V ďalšom zápase, ktorý sa bude konať na domácom ihrisku, privítajú hráčov Karađorđe z Topoli. Na republikových majstrovstvách v streľbe, ktoré sa konali v atletickej hale v Belehrade, pionierky streleckej skupiny Jednota zo Starej Pazovy si vybojovali druhé miesto. Družstvo tvorili strelkyne Teodora Chakačová, Jelena Stojancová a Andrea Chakačová. V súťaži jednotlivcov Teodora Chakačová nastrieľala 181 bodov a patrí jej druhé miesto. Túto súťaž organizoval strelecký klub Partizán. Aj zajtrajšok bude sichravý, bez slnečných lúčov. Ráno meteorológovia predpovedajú dážď, ktorý pred obedom ustane a popoludní bude už len oblačno bez dažďa. Teploty nízke, od 6 do maximálnych 9 stupňov a vietor pocítime priamo zo západu. Ešte nahliadneme do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje Maximilián, Maxin a zajtra Eduard a Edvín. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým divákom príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.